Vítajte pri ďalšom dieli žurnálu. Univerzitu navštívila slovenská veľvyslankyňa. Deň otvorených dverí zaujal veľké množstvo budúcich vysokoškolákov. Študenti sa môžu zúčastniť každoročného veľtrhu práce. Søren Kierkegaard a jeho filozofia má čo povedať aj dnešnému človeku. Dôkazom je medzinárodná návšteva slovenskej veľvyslankyne v súvislosti s týmto filozofom. Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre navštívila slovenská veľvyslankyňa Bernarda Gradišník. Dôvodom bola prednáška s názvom Slovinsko a Kierkegaard, ktorá sa uskutočnila v rámci spolupráce stredoeurópskych výskumných ústavov Sørena Kierkegaarda u nás a v Ljubljane. V rámci prednášky vystúpil doktor Primož Repar, ktorý pracuje v slovinskom vydavateľstve Apokalypsa. Hosťujúci docent Michal Valčo predstavil publikáciu, ktorá sa zaoberá vývojom cirkvi na Slovensku po páde komunizmu. Cyklus zakončil doktor Martin Štúr vyčerpávajúcou prednáškou o svojej knihe, ktorá vyšla vo vydavateľstve Apokalypsa. Na záver sa študentom prihovorila aj samotná veľvyslankyňa. Pre žurnál UKF Anna Mária Závodníková a Marek Čabák. Pokiaľ si študentom našej školy a máš záujem stráviť semester štúdia v zahraničí cez Erasmus, no ešte si sa nerozhodol, máš čas na rozmyslenie. Deadline zatiaľ nie je určený, no približne v prvej polovici marca bude možné si podať prihlášku a následne doručiť všetky potrebné dokumenty katedrovému koordinátorovi. Informácie nájdeš na stránke našej školy v časti Medzinárodné vzťahy, bilaterálne dohody, zoznam uzavretých Erasmus dohôd UKF, kde si budeš môcť vybrať školu podľa odboru, ktorý študuješ. Na stránke nájdeš tiež pravidlá mobility študenta, ktoré by si mal každý záujemca dôkladne preštudovať. Prihlasuje sa výlučne prostredníctvom aplikácie Study Abroad. Po celý čas postupuj podľa manuálu pre uchádzačov o Erasmus Mobilitu, ktorý nájdeš taktiež na stránke školy. Po vybratí počítaj s tým, že budeš musieť vybaviť veľa vecí, okrem iného aj Európsky preukaz zdravotného poistenia, ak ho ešte nemáš, ktorý je pre teba ako Erasmus študenta nevyhnutný. Ďalej pošleš napríklad študijnú zmluvu, žiadosť o ubytovanie a výpis známok. Môžeš sa prihlásiť aj na kurz jazyka v krajine, do ktorej sa chystáš vycestovať. So svojím zahraničným koordinátorom sa môžeš cez mail dohodnúť aj na predmetoch, počítaj však s tým, že po príchode sa ešte mnohé z nich zmenia. Na Erasme spoznáš aj ľudí z mnohých krajín. Ahoj, já se jmenuji Michála a pocházím z České republiky. Jsem studentkou politologie a to byl hlavní důvod, proč jsem se rozhodla jít na Erasmus. Hi, I'm Tuba Nur and I'm from Turkey. I'm Turkish. I love you. Máš pocit, že ti zo všetkého toho vybavovania narastie hlava? Ako sa hovorí, komu sa nelení, tomu sa zelení. Pre žurnál Veronika Mráziková. Dvere našej univerzity sa aj tento rok otvorili pre potenciálnych budúcich študentov, ktorí sa osobne prišli presvedčiť o výhodách či nevýhodách štúdia na UKF. Tak ako po iné roky, tak aj tento rok univerzita prezentovala svoje odbory počas Dňa otvorených dverí. Budúci maturanti sa tak na vlastné oči mohli presvedčiť, či odbor, o ktorom premýšľajú ako o svojom budúcom povolaní, je tá správna voľba. Informácie o štúdiu na jednotlivých fakultách poskytovali samotní pedagógovia či študenti. Príjemná učiteľka tam bola a ona mi povedala, že o čom to vlastne je. Je tu množstvo stánkov, ktoré ponúkajú tieto informácie a tak som sa popýtal. Stretla som aj mladých študentov, ktorí mi poradili. Budúcim vysokoškolákom cestovateľom poskytovali informácie študenti zo spolku Erasmus Student Network a kreatívnych aktivít chtivým budúcim vysokoškolákom boli sprístupnené aj priestory mediálneho centra a redakcie študentského časopisu Občas nečas. Aj keď niektorí využili Deň otvorených dverí len ako deň voľna, pre mnohých je naša univerzita aj naďalej atraktívnou možnosťou. Je to jediná škola, ktorá sa zaoberá týmto odborom na Slovensku. Pre žurnál Lucia Šimová a Renata Kukučková. Kruhy pod očami, počítač kričiaci po reštarte a opár kávy vo vzduchu. Obdobie písania záverečných prác je bez pochyby pred nami. Niektorí už začali, niektorých to ešte len čaká. O čom hovorím? O písaní diplomových a bakalárskych prác. Mám zatiaľ teda asi nejaké 4 strany plus nejaké 2 strany toho, že nejakej štruktúry, ktorú som si pripravila. 1,5 strany čistého textu a mám aj málo materiálov, o to je to ešte ťažšie, takže bojujem s tým.
Ešte toho nemám veľa, lebo akurát teraz iba idem do Martinskej národnej knižnice po materiály. Samozrejme, že nie je to len o knižkách, je to aj o tom, aby študenti začali sledovať napríklad rôzne odborné periodika, rôzne príspevky v týchto periodikách, zborníkov z konferencií, čiže nie viazať sa len čisto na knižky, monografie. No a pokiaľ ide o tú výskumnú časť, tak to už je vlastne ich úloha. Teória je podklad, aby vedeli, čo už bolo vyskúmané a aby na základe toho vedeli, kde je medzera a čomu sa oni môžu venovať. Môj školiteľ je externý školiteľ z Bratislavy a nie je k zastihnutiu a bohužiaľ ani cez e-mail nie je k zastihnutiu. Takže na tom pracujem sama a je to oveľa ťažšie. Pokiaľ študent to chce zvládať psychicky a bez stresov, hoci ten stres tomu sa nikto nevyvaruje, predsa len je to určitá zodpovednosť, tak odporúčam doslova písať, nepoviem kedy, ale odporúčam, aby už začiatkom toho zimného semestra v tom poslednom ročníku začali rozmýšľať nad danou problematikou, aká literatúra by sa asi hodila, čo by vlastne chceli skúmať, aký je cieľ. Dostať sa odtiaľto sem je síce cesta dlhá a trnistá, ale výsledok napokon stojí za to. Pre žurnál Alžbeta Pavlovičová. Z každej strany počúvame, aká zlá je situácia v uplatňovaní absolventov na trhu práce. Aké máme teda možnosti? Dnes je snad najvychodenejšia cesta od absolvovania vysokej školy rovno na úrad práce. To však nám študentom príliš veľa dôvodov na radosť nedáva. Vízia hľadania si práce za súčasných podmienok sa môže zdať hrozivá, avšak skutočnosť je trochu optimistickejšia. Absolventi vysokých škôl majú niekoľko možností, kde si svoju vysnívanú prácu nájsť. Ide o rôzne internetové stránky, pracovné agentúry alebo môžete priamo svojho budúceho zamestnávateľa osloviť. Tiež je dobré ešte počas štúdia budovať si svoju vlastnú sieť kontaktov. Počas školy som skúšala rôzne pracovné pozície a vďaka kontaktom, ktoré som nadobudla, som hneď po škole dostala ponuku. A bola som na pohovor a získala som prácu, čiže odporúčam udržiavať a rozširovať si kontakty už počas školy. Po škole ja som si hľadal hlavne prácu ešte vlastne v priebehu školy, to znamená, že ak pred štátnicami už som hľadal prácu. Ďalším strešiakom môže byť pracovný pohovor. Hovorkyňa portálu Profesia.sk Marcela Glevická však radí, ako si napríklad vypýtať plat. Je dobré nechať personalistu otvoriť otázku platu a neotvárať ju ako prvý. Je dobré si ujasniť podmienky, treba si dať ale pozor na to, aby uchádzač nevyznal so svojimi požiadavkami ako uchádzač, ktorému ide iba o plat. A viac ako o náplň práce sa zaujíma o odmenu. Na pohovore patria otázky o plate do záverečnej fázy. Jednou z možností, kde hľadať zamestnanie, je aj veľtrh práce Profesia Days 2014, ktorý bude prebiehať už 5. až 6. marca. Veľmi dobré je zúčastňovať sa aj pracovných veľtrhov, a to hlavne pre študentov, ktorí sú ešte na škole, pretože ešte stále majú nejaký čas na to, aby si teda oficiálne tú prácu hľadali, ale práve na veľtrhu je najväčšia koncentrácia zamestnávateľov a môžete sa s nimi stretnúť osobne a zistiť aj to, aká je v tej ktorej firme firemná kultúra. Veľtrh práce je úplne zadarmo. Určite je dobré zobrať si aj svoj životopis, chodiť po stánkoch vystavovateľov, ktorí vás zaujmú a priamo svoj životopis odovzdať. Ak firmu oslovíte, môžete byť pozvaní na pracovný pohovor alebo byť zaradení do databázy danej firmy, ktorá vás môže osloviť v budúcnosti. Ja v rámci neho ako jeden zo zamestnancov profesie budem mať aj svoju vlastnú prednášku, v rámci ktorej ľuďom porozprávam svoj príbeh o tom, ako som si hľadala prácu a čo je vhodné a nie je vhodné robiť aj pri pohovoroch a oslovovaní zamestnávateľov. Podpísaním zmluvy sa tvoja pracovná tortúra ešte nekončí. Dôležité je si prácu aj udržať. Pre žurnál UKF Andrea Janovská a Martina Hatňanková. Každý, kto túžil rozšíriť svoju zbierku umenia či získať zaujímavú a dobre platenú brigádu, si našiel čas navštíviť výstavu súčasného umenia. Tá sa konala v priestoroch Krajského osvetového strediska v Nitre. Ak ste to nestihli, nemusíte zúfať. Neves Cortars galéria sa do nášho mesta vráti opäť v jeseni. Viac ako 700 malieb, grafik a sôch od autorov z Maďarska, Rakúska, Ukrajiny aj Srbska si mohli návštevníci Krajského osvetového centra počas uplynulého víkendu nielen pozrieť, ale dokonca aj zakúpiť. Ako hlboko je potrebné siahnuť do vrecka, ak chcete byť hrdým majiteľom jedného z umeleckých diel? Od 100 eur až do 2-3 tisíc. To závisí od veľmi veľa vecí. Napriek tomu, že Neves Cortars galéria nemá ešte zastúpenie v Nitre, dobrou správou zostáva fakt, že jej majitelia neustále hľadajú nové talenty. Zaujímalo nás preto, či by si takýmto spôsobom mohli zarábať aj študenti našej univerzity. Neustále vyhľadávame nových maliarov, umelcov. Napríklad na internete, alebo v dnešnej dobe už to ide tak. Máme aj takých, ktorí pochádzajú zo Slovenska, ale ešte z Nitry nemáme.
Aj tento obraz si mali Nitrania možnosť zakúpiť v Krajskom osvetovom stredisku počas tohto víkendu. Hotovosti a dokonca aj na splatky. Pre žurnál Ľudmila Gdovinová-Hudáková a Mário Lorenz. Študenti UKF sa zišli pred internátom Zobor a spoločne oslavovali fašiangy. Nechýbali súťaže, zabíjačkové špeciality či ľudová hudba. Areály ESTE Zobor sa fašiankuje v plnom prúde. Žurnál UKF samozrejme na takejto akcii nemohol chýbať. Obdobie od 3 kráľov do Popolcovej stredy, nazývané fašiangy, sú prechodom medzi zimným a jarným obdobím. Symbol zábavy, veselosti, pitia a hodovania. Akciu, ktorú vlastne dneska robíme, sú to fašiangy UKF, ktoré sme teda robili prvý ročník alebo nový ročník, ktorý chceme určite rozbehnúť. Dopadlo nás to až teraz, každý rok niečo vymýšľame nové. Verím, že aspoň 200 ľudí dojde, že sa tu ľudia prídu zabaviť. Milovníci jaterníc, klobás, podpecníkov, ale aj šišiek či fánok si prišli na svoje na ďalšej akcii študentského parlamentu. Návštevníci mali možnosť zakúpiť si mäsové výrobky aj domov. Verím, že sa dneska zabavíme a zažijeme niečo viac. Milé študentstvo, vítam naše... Zabíjačkovým špecialitám nesmelo chýbať ani pivo, varené víno či hriata medovina. Ja by som chcel poďakovať študentskému parlamentu na to, že pomohli zorganizovať tento nultý prvý ročník, skúšobný ročník, už ako ho nazveme, fašiangov. Tradičnú atmosféru dotváral folklórny súbor Ponitran a vo večerných hodinách kapela Everlong. Okrem dobrej zábavy a plných žalúdkov sme sa aj niečo naučili. Zuzi, pozri aj sem. Pre žurnál UKF Natália Mičinová a Zuzana Vrecková. Britský čaj o 5:00 alebo high five so sochou slobody? Letná brigáda Za morom ti dá viac ako len ďalší bod v tvojom životopise. Študentom sa zíde navyše každé euro. Väčšina z nich si privyrába už počas štúdia, iní si nechávajú brigádu až na leto. Niektorí z nich chodia za prácou až do zahraničia. Pracovná skúsenosť mimo domova je na nezaplatenie. Študenti si od zahraničia sľubujú zlepšenie svojich jazykových schopností a vyššie finančné ohodnotenie. Podľa pracovného portálu Kariéra.sk je v kurze naďalej Anglicko, ale študenti radi chodia aj do Nemecka, do Španielska či iných krajín Európskej únie. Ja som pracovala ako upratovačka v nemocnici, aj v supermarkete tiež upratovanie alebo dokladanie tovaru. Určite treba ísť ako vyskúšať buď Anglicko alebo iné zahraničia. Na popularite stúpa v poslednej dobe aj Spojeným štátom americkým. V krajine neobmedzených možností pracujú študenti najčastejšie v oblasti cestovného ruchu, ako sú hotely, reštaurácie a zábavné parky. Študent na to, aby mohol pracovať v USA, potrebuje pracovné povolenie, tzv. Formulár DS 2019. V základe tohto pracovného povolenia môžu študenti žiadať o pracovné, tzv. J1 víza. Najviac študentov určite chce vidieť New York City. Väčšinou preferujú východné pobrežie. Vás láka niečo iné ako prázdniny u babičky na dedine? Zbalte si kufor ešte dnes. Okrem toho, že si slušne zarobíte, si domov odnesiete aj kopu nezabudnutelných zážitkov. Pre žurnál UKF Viera Ružinská. Len prednedávnom vládol na Slovensku hokejový ošiaľ. Dnes sa niektorí usilujú na hokejový neúspech zabudnúť a ostávajú verní, ostatní by najradšej podporovali iný tím. Čo sa s našou psychikou počas takýchto podujatí deje? Zimná olympiáda v Soči skončila. Medzi Slovákmi bol opäť najpopulárnejším športom hokej. Ten mohli fanúšikovia sledovať napríklad na námestiach alebo niekde v bare. Výkriky šťastia alebo stavy beznádeje. Pri sledovaní zápasov nášho hokejového mužstva sa v človeku vystrieda veľa pocitov či nálad. Ľudia sú v čase majstrovstiev sveta olympiády veľmi nervózni. Očakávajú teda víťazstvo svojho tímu, ale veľmi často sa to nestáva, teda že vyhrajú práve tí favoriti a vtedy začínajú byť nervóznejší. Ľudia väčšinou prežívajú neúspech, takže sa to odzrkadľuje na ich psychike. Väčšinou teda, keď prehrá ich tím, tak sa snažia hneď hľadať nejaké chyby, teda kto za to môže.
a neveria v ďalšie víťazstvo svojho tímu. Aby ste po prehre nezačali rozbíjať nábytok alebo si vybavovať víza do inej krajiny, skúste si po každom neúspechu spomenúť na niečo príjemné, prípadne si doprajte čerstvý vzduch. Každá jedna nová hra je teda nová skúsenosť a mali by veriť svojmu tímu aj napriek prehrám. A hoci po olympiáde ostali námestia prázdne, turnaje či olympiády sú vždy dobrým spôsobom, ako spojiť ľudí a povzbudiť národnú hrdosť. Z prázdneho nitrianskeho námestia pre žurnál UKF Andra Janovská a Pavol Hirka. Vedeli ste, že aj komáre majú svojich pravekých predkov? A len tak mimochodom, koľko alkoholu treba na takú terénnu výpravu? Šepka do uška, že ako sa bojí a zasa. Komáre. Ich sezóna ešte nezačala a už sú stredom pozornosti. Ich predkovia sa totiž stali predmetom prednášky v Starom divadle. V rámci prednáškových posedení Veda v centre sa aj vo februári stretli odborníci s laikmi, aby spolu diskutovali, tentoraz na tému pakomárov. Stretnutie sa nieslo v uvoľnenom duchu a na takom princípe viedol prednášku aj docent Vladimír Kubovčík. Tak snažil som sa čo najstručnejšie a aj takou priateľnou, straviteľnou formou oboznámiť poslucháčov s tým, čo je to paleoekológia. Zúčastnení mali možnosť dozvedieť sa, na čo nám môžu slúžiť skamenelé zvyšky predchodcov neobľúbených komárov. Umožňujú nám sledovať napríklad vývoj prostredia v podholocenom období, ako sa vyvíjali teda jazerné ekosystémy, okolie, povodí. Umožňujú nám sledovať vplyvy človeka na spoločenstva, kolísanie vodnej hladiny, klimatické zmeny. Vo vede však nejde vždy len o vážne témy. To dokázala aj ďalšia prezentácia. Aby sa predišlo negatívnym udalostiam zapričinených nedostatkom konzervačných tekutín pri terénnych exkurziách, autori vypracovali vzorec na výpočet minimálneho množstva týchto nápojov. V ňom vystupuje aj konštanta, ktorá sa mení na základe národnosti. U obyvateľov Japonska je nižšia, u Rusov pochopiteľne vyššia. Jednoducho to bolo zúfalstvo v teréne. Pre tento čas zatiaľ sa nám teda už rokmi ukazuje, že to sedí. A po naučenie pre laikov, aj počas serióznych výskumov môžu vzniknúť ďalšie námety na bláznivé prednášky. Pre žurnál UKF Martina Hatňanková a Mária Brišová. Netradičná grafická úprava, špeciálne zberateľské záložky a všetky dôležité udalosti z histórie Slovenska za posledných 100 rokov. Aj o tom je kniha Atlas zabúdania, o ktorej besedoval autor Peter Krištúfek. Ako sa žilo na Slovensku v období rokov 1914 až 2014? Čo všetko sa u nás udialo a na čo by sme nikdy nemali zabudnúť? Na tieto a iné otázky z našej histórie môžete získať odpoveď v najnovšej knihe autora Petra Krištúfka s názvom Atlas zabúdania. Keďže sa pokladám za introverta, takže pomocou kníh komunikujem so svetom. Táto kniha približuje neštandardným spôsobom život na Slovensku za posledných 100 rokov. Ku každému dôležitému roku v našich dejinách autor pridelil žáner, ktorý udalosti najlepšie vystihuje. Kniha je tak plná spomienok vo forme telegramov, básni, listov, rozhovorov či denníkových záznamov. Kniha ma zaujala najmä svojou grafickou podobou, je naozaj veľmi zaujímavá. Ak vás zaujíma, ako vyzeral pionierský sľub, prečo bol na Slovensku Franz Kafka, alebo sa len potrebujete lepšie zorientovať v našej histórii, neváhajte okrem učebníc siahnuť aj po Atlase zabúdania. Mi viac ukáže, ako tá doba vyzerala, keďže moji rodičia v tom žili a je to pre nich úplne normálne, ale pre mňa vôbec. Takýmto pohľadom, takto by sa o tom nedalo písať v historickej knihe a že vlastne že to má veľký presah práve tej histórie do toho bežného života. Podobne ako kniha Atlas zabúdania, vám aj pripravované besedy v Martinuse môžu zjednodušiť štúdium. Pre žurnál UKF Agneša Sleziaková. Žurnál tu bude opäť o týždeň s ďalším aktuálnym spravodajstvom. Dovtedy dovidenia.